Kíváncsi vagyok. No, lent. Jó volt. Aha. Išlo. Ide teta. Opravio som, štýlka funguje, len akurát treba do iného predržavača čo len jedno nedoštýť, lebo vyhodilo istič. Tak. Ale videli ste, že išlo. Lebo som zapol rádio. Počúvajte sa. A nejde, takže istič vyhodený. Nevedete náhodou, že kde nájdem. Píla opravená.